Čaute ľudia, máme Kluk s lepidlem a ja vás vítam pri dnešnom videu. Dneska, ako ste si všimli, tak budem hrať Brawl Ball, dokiaľ nedám trickshot so Shelinou. Ako vidíte, mám na nej zhruba 800 trofejí, 5000 trofejí na mojom účte. Toto video natáčam už druhýkrát, pretože prvýkrát som dal trickshot, ktorý sa mi ani veľmi nepáčil. Tu som si ich počkal a podlomil som im kolena ako Prime Diogo Costa. Zaujímavé, máme Franka a Edgara. Mal som celkom dobrých teammateov doposiaľ, takže Ježišmária, tento Larry a Lori to nenávidí. Fú. Sa mi páči ten skin na Emsku, ktorý má pani, alebo kto hrá za tú Emsku. Podľa mňa to v prehre nedáme, aj tak mi to zabralo minule nejakých 7 hier alebo koľko. Ja tú Emsku nezabijem. To je hrozné. Ktorí sme aspoň vyhrávali hry, no teraz to bude ťažšie. Edgar by to mohol dať, pokiaľ si... No nestihol to asi. Ja si tu idem niekoho počkať, ako vidíte. No tak nepočkám, ma videl. By si mi to možno aj poslal. Výborne, teraz ho tam spomalil. Gól! Gól! Vyhrávame 1-0. Mám nabitú ultimátku, takže možno keby som si ich... Dobre, idem. Dobre, teraz by som sa možno mohol aj pokúsiť, no. Zapol som si hypercharge, ale nejak zvlášť mi to nepomohlo. Nie, ona tam bola Emska, to už som moc vymýšľal. A teraz dá Mortis Go. No, jasne, že dal. Trošku to seká, ale to je s tými serverami. Ešte som sa na data dal, aby to bolo nejak zvládnutelnejšie. Teraz keby možno... Škoda! Možno by to v prehre nemuselo byť zlé, aspoň by som nemal moc veľa srandy s editom, takže... Ty vole! Mortis to dobre skúsil. To nebol zlý pokus. On nás zabil oboch, tam bolo tak málo HPčok. To ma tak mrzí. A ten Mortis to dá. Nedá to, výborne Frank. Ten Larry a Lori si zatiaľ veľa nedal. Keby možno tam nabehol nejaký Edgar. Zabil som Mortisa, neviem, či to robí nejaký zvláštny rozdiel. Výborne, Edgar ho tam zabil. Je tam stále Frank, pokiaľ viem, aj s Emskou. Frank ju zabil. Keby som to možno v poslednej sekunde dal. Je tam. Výborne! Ale pre toto video to bude všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom a odberom. Pozdravujem do ďalších videí, či už z Brawl Stars alebo z iných hier. Čaute!